princíp nedeľa pre každého. Znamenalo by to rozšíriť počet dní, počas ktorých nebude možné nariadiť prácu o všetkých štátom uznané sviatky, teda vrátane nediel. Malo by to zabezpečiť novela zákonníka práce. Ako dôvod uvádzajú, že voľná nedeľa má veľký význam pre zdraví pracujúcich a pre život rodín s deťmi. Zdravotky idú účtovať. Blíži sa prvý termín v rámci zúčtovania zdravotných odvodov za minulý rok. Hoci budú tento rok po prvýkrát robiť zúčtovanie samotné zdravotné poisťovne, zamestnávateľia aj tak musia do 28. februára poisťovne doručiť ročný výkaz. Povinnosť